Na tomto mieste už narástol les. V druhej polovici 30. rokov minulého storočia v hornej tretine toho lesíka bol otvorený kamenolom. Z dôvodov využívania blízkeho zdroja kameňa na rekonštrukciu cesty číslo 66, ktorá sa vtedy prevádzala cez Hontianske Nemce a Devičie. Majiteľ pozemku Ján Hano sa dohodol so stavby vedúcim, ktorý u neho býval, že mu bude dávať lacný kameň z jeho pozemku. Preto kamenolom aj otvorili. Na jar v roku 1941 rekonštrukciu cesty prevzala nemecká firma Iberland a prešla na ťažbu kameňa do väčšieho kameňolomu v chotári obce Devičie. Tento kameňolom bol opustený a stal sa podivhodnosťou pre deti. Asi o 3 dni po prelete inoplanetárnej družice, ktorú sme videli pri kúpaní sa v riečke Štiavnička, išiel som pozrieť do tohto kameňolomu. Išiel som vrchom, aby som videl celú ťažobnú jamu. Keď som prišiel na okraj kameňolomu, spozoroval som, že na dne ťažobnej jamy stojí tento stroj. Vedľa neho pri kamennej stene stál podivný tvor. Hornými končatinami sa opieral o stenu kameňolomu. Ten tvor sa popri stene pozvolna posúval, ako by ju bol obzeral alebo kontroloval. Začal ma opanúvať strach, pretože som mu neobjavil hlavu a aby som na seba neupozornil, začal som pomaly cúvať a vracať sa ku ceste. Je to pochopiteľné, bol som len 10-ročné dieťa. Dnes môžem hrdo povedať, že som vtedy videl inoplanetárny robot. V bezpečnej vzdialenosti som sa začal náhliť ku ceste a zhodou okolností som stretol majiteľa pozemku Jána Hanu. Išiel s manželkou pracovať na polia za kameňolomom. Povedal som mu, že v kameňolome straší. A ako som sa pozdejšie dozvedel, on do toho kameňolomu išiel pozrieť a pri dotknutí sa toho robota bol paralizovaný. Keď som bol pri prichádzaní ku ceste asi 20 metrov od cesty vzdialený, ovial ma horúci vietor z hora. Podíval som sa nad hlavu a videl som prelietavať ten podivný stroj, ktorý bol v kamenolome. Je potrebné položiť otázku, ako sa dozvedeli inoplanetárni badatelia o kameňolome a prečo venovali chvíľu zo svojej pozorovateľskej činnosti pri Zemi takému bezvýznamnému dielu. Domnievam sa, že podľa konania robota inoplanetárnych badateľov zaujímala kvalita a druh horniny. Stroj letel na juh vo výške asi 50 metrov nad terénom. A asi v tejto vzdialenosti podľa panoramatického pohľadu rozsvietili sa kruhové plochy v jeho hornej časti asi na 1 sekundu.